Zvykne sa hovoriť, že peniaze sú ako oheň. Dobrý sluha, ale zlý pán, ale našťastie v našom dueli nehráme o tak vysoké sumy, ktoré by kazili charaktery. Tak sa pozrite spoločne s nami, koľko sa podarí jednému z našich hráčov vyhrať dnes. Štartujeme prvé súťažné kolo. Už dávno sa nestalo, že by som odovzdal nie dve, ale čo i len jednu túto 100-eurovú bankovku. Zatiaľ sa nedarí v predchádzajúcich dueloch našim hráčom, tak bodaj by dnes bol ten deň D a sa to prelomilo a pošťastilo sa aj jednému, aj druhému. Stačí 10 krát odpovedať na 10 súťažných otázok správne a stihnúť to do 1 minúty. Držím palce najprv súťažiaci číslo 1, poďme na to. 1 krát na 3. Raz. Raz, áno. Základná jazyková jednotka na 5. Základná jazyková jednotka. Slovo. Slovo. Potreba huslistu na 4. Slák. Áno. Povrch torty na 6. Poleva. Áno. Rukavica hokejového brankára na 7. Lapačka. Lapačka. Otvorený účet na 5. Konto. Áno. Prijímal peniaze na 9. Prijíma peniaze. Ďalej. Inkasoval. Sedacie umývadlo na 5. Bidet. Áno. Obrad pomenúvania na 4. Krst. Áno. Bývalá nemecká mena na 5. Marka. No nebudete inkasovať. Škoda. Poberať peniaze. Aspoň hneď na začiatku, na úvod tohto súťažného kola. No. Jedna nesprávna odpoveď. Nevydorolo sa 100%, ale bolo to fajn kolo od Andreja. Takisto držíme palce aj súťažiacemu číslo 2. Videli ste pred malou chvíľou, ako málo stačí a 100 je vaša. Ideme na to. Voľná súčasť skrútky na 6. Matica. Áno, matica. Natiera vápnom na 4. Natiera vápnom. 4. Líči. Líči. Hra po rusky na 4. Igra. Áno. Mech na 5. Mech. Vak? Na 5. Prece. Prece. Vykonanie trestu smrti na 7. Poprava. Áno. Odstránenie poruchy na 6. Oprava. Oprava. Stredná hodnota na 7. Stredná hodnota. Priemer. Priemer, áno. Sterilizovaním zakonzervuj na 5. Zakonzervuj. Zavar. Cirkusový gymnasta na 7. Artista. Áno. Jesť po anglicky na 3. Eat. Eat. Škoda. Škoda, ani vám to nevyšlo. Tak si vás predstavíme. Andrej ako víťaz predchádzajúceho duelu. Hráč číslo 1. Odkiaľ prišiel? No, z Dudinec som prišiel. Z Dudinec. Robíte? Pracujem v senior centre, starám sa o starých ľudí. A v podstate teraz momentálne sa tak pripravujem troška viacej jazykovo z nemčiny, lebo by som chcel ísť opatrovať do Nemecka. No a medzi moje záľuby patria, ako som už minule spomínal, hubarčenie, príroda, ale rád si pozriem dobré filmy, tiež počúvam dosť veľa vážnej muziky, ale aj popu. No a ešte medzi moje záľuby patrí, som nespomínal minule, enológia, náuka o vínach a tak všeobecne vinohradníctvo, spracovanie, hrozno to ma zaujíma. Aj máte nejaký vinohrad? No, mali sme, teraz momentálne nemáme, ale motali sme sa okolo týchto záležitostí. Možno keď prídete z Nemecka. Možno. Dobre, budem držať palce, tých vedomostí máte dosť. No a Jaroslav bude dnes vašim súperom. Jaroslav, vy ste odkiaľ prišli? Som prišiel z Topolčianok, taká malebná dedinka, mestečko, bývalé letné sídlo prezidentov. A vy tam máte takisto veľa vinohradov? Áno, sú tam vinorské závody. Čomu sa venujete? Čo robíte? Pracujem ako informatik v štátnej správe. Zo záľub záhradka, cestovanie, fotografovanie, počítače. Cestujete po Európe alebo po Slovensku? Ja to menej po Európe. Skorej tak tie antické krajiny ako Turecko, Egypt a takéto. To ma zaujíma najviac. Dobre, som zvedavý, páni, ako sa vám bude dariť. Štartujeme už o chvíľu druhé kolo.
Druhé súťažné kolo, 10 tém po 2 otázky v každej téme. Ak budú správne odpovedať, samozrejme pripíše sa im na konto 20, 40, 60, 80 alebo 100 eur. Ak náhodou jeden z nich nesprávne odpovie, tak ešte šancu odpovedať na tú istú otázku má jeho. Super, tu sú témy. Svety a svetice, norimberské procesy, známi Robertovia, vtáci, krstné mená politikov, športové zaujímavosti, úslovia s číslovkami, zástavy, z histórie medicíny a zašifrované slová na písmeno T. Andrej. A vyskúšame zástavy za 80. Zástavy za 80. Prvá otázka v druhom súťažnom kole znie takto. Belgická zástava má 3 zvislé pruhy. Akej farby sú a aké je ich poradie zľava? Čierna, žltá, červená. Čierna, žltá, červená je správne poradie aj správne farby. Výborne. 350 eur máte. Jaroslav. Tiež skúsim ti zastaviť za 100. Vyskúšate tú istú tému, zástavy a opäť maximum v druhom kole 100 eurová otázka. Na štátnej zástave ktorého štátu je céder? Libanon. Libanon je správna odpoveď, máte stovku. 310, 350. A pokračujeme. Dúfam, že v podobnom tempe. Teraz s Andrejom a hlavne čo sa týka správnosti odpovedí. Dajme krstné mená politikov za 100. Krstné mená politikov za 100 eur. V rokoch 1974 až 1992 bol ministrom zahraničných vecí Spolkovej republiky Nemecko Hans-Dietrich Genscher. Hans-Dieter Genscher. Áno, správna odpoveď 450. Máte, Andrej? Jaroslav sa teraz pokusí dotiahnuť na vás. Vaša téma, Jaroslav? Športové zaujímavosti za 100. Športové zaujímavosti za 100 eur. Aké najvyššie možné skóre sa dá dosiahnuť pri bowlingu? Neviem, 300. 300 je správna odpoveď. To bol typ. To bol tip, ale vystrelili ste a trafili ste do čierneho. Raz v živote som to hral. Raz v živote ste hral bowling a koľko ste nahrali? Neviem, to bolo len tak ako na skúšku, takže... 289, hej? Typoval, že 31 rána, že môže byť 10. Tak, tak. Dobre. 10 sa mi zdá, že je jedna rana. A ono sa to tam násobí a spočítava, pripočítava, keď trafíte z pár a keď trafíte ďalšie. Tak, ideme ďalej. Nech sa páči, Andrej. Dám krstné mená politikov za 60. Krstné mená politikov za 60 eur. Francúzskym prezidentom v rokoch 1974 až 1981 bol kto? Giscard d'Estaing. Ja len tipnem Jean. Dali ste nejaké francúzske meno, ale nevyšlo to. Jaroslav? Neviem. Nebudete? Valéry. Valéry Giscard d'Estaing. Francúzsky prezident od 74. do 81. Tentoraz to nevyšlo. 390 má Andrej, 410 Jaroslav. A vaša téma? Skúsime tie športové zaujímavosti za 60. Vyskúšate ešte raz športové zaujímavosti, či výjdu aj tentoraz. 60 eurová otázka. V ktorom mesiaci sa hrá tenisový turnaj Australian Open? V januári. Je to na začiatku roka, správna odpoveď. Je to január. 470, 390. Pokračujeme opäť pri vás, Andrej. Vtáci za 80. Vtáci. 80 eurová otázka. Ktorý vták má druhové mená Pestrý, Čížavý a Konôpkár? Neviem. Jaroslav? Nebudete odpovedať, aj celkom pekne spieva. Stehlik je to. Stehlik, áno. Stehlik Pestrý, Stehlik Čížavý alebo Konôpkár. 470, 310. Jaroslav? Známy Robertovia za 60. Vyskúšate známych Robertov za 60 eur. Predstaviteľom grófa Geoffreya de Peyrac vo filmovom seriáli Angelika, alebo o Angelike, je Robert... Neviem. Peyraka určite poznáte, len kto ho hral. Robert, Andrej? Neviem to meno. Robert Hossein. Robert Hossein hral Geoffreyho de Peyraca. 410, 310. Andrej.
Váš výber? Dáme si úslovia s číslovkami za 60. Dajme si ich za 60. Úslovia s číslovkami, otázka. Ak niekto niečo veľmi chce, hovoríme, že má. Jaroslav, že má? Neviem. Že má na to 100 chutí. 100 chutí. Veľmi to chce, má na to 100 chutí. 410, 250. Jaroslav. Skúsame tých známych Robertov za 80. Ešte raz vyskúšate známych Robertov za 80 eur. Predstaviteľom pop artu je americký maliar Robert. Neviem, Varhova poznám. Andrej, budete odpovedať? Rauschenberg. Robert Rauschenberg. Náročná otázka, hlavne pre milovníkov výtvarného umenia by bola určite vhodná. 330, 250. Andrej. Dajme svety a svetice za 40. Svety a svetice za 40 eur. Svetec s menom Vavrinec bol umúčený upečením na rošte. Práve preto je patrónom Kuchárov, pekárov. Je to tak, áno, kuchárov, ale zhodou okolností aj archivárov a knihovníkov. Svätý Vavrinec. Poďme ďalej od tejto témy. Jaroslav. Tiež tých svätých za 40. Dáte aj vy svätých, ale za 40 len. Za 40. Svojho ochrancu majú aj hudobníci. A chceme vedieť, kto je ochrancom hudobníkov. Kto ním je? Neviem. Andrej, vy viete, kto je neviem. ochrancom hudobníkov? Svätá Cecílka, alebo Svätá Cecília. Mučeníčka Svätá katolíckej aj pravoslavnej cirkvi. Svätá Cecília. Tak hudobníci, vy, ktorí nás sledujete, aspoň viete, koho máte ochráncu. 290, 290, remíza. Andrej to určite teraz mení, pretože vyberá. Dajme vtáci, ale za 20. Tému vtáci za 20 eur. Ktorý spevavec má druhové meno Chocholatá? Jaroslav? Pínka. Pínka to nie je. Je to síkorka. Keby ste povedali pipíška, tak tu by sme vám uznali. Lebo aj tá je chocholatá. Ale hlavne síkorka chocholatá. 270, 270. Tak keď som povedal, že teraz sa to zmení, tak som nepredpokladal, že obidvaja budete odpovedať nesprávne, tak nezmenilo sa to po tejto odpovedi. Možno teraz. Úslovia s číslovkami za 80. Úslovia s číslovkami, Jaroslav za 80 eur. Ktoré úslovie hovorí o nepozornom počúvaní? Číslovko. Andrej? Nie. Deti do 12, možno až do 17 rokov to majú. Rozprávate, ale im jedným uchom dnu a druhým von. Tak to je. Nepozorné počúvanie. 190, 270. Andrej. Dám z histórie medicíny za 40. Z histórie medicíny za 40. Kto urobil prvú transplantáciu srdca na človeku? Profesor Barnard. Presne tak, áno. Christian Barnard. Bolo to v roku 1967 v decembri. 310, 190. Čiže skúsim tú históriu medicíny za 40. Jaroslav, vyskúšate aj vy tému z histórie medicíny a dáte 40. za 40. Dobre? V ktorom roku sa narodilo prvé československé dieťa zo skúmavky? Tolerancia je tam 2 roky. 1980. Povedali ste 1980. To je správna odpoveď, respektíve je to nesprávna odpoveď, ale boli ste v tolerancii, bolo to v roku 1982. Dobre, že ste nepokračovali v tomto smere. Tak dnes máte šťastie naozaj na tie tipy. Všetky do čierneho zatiaľ. 230, 390. Andrej? Zašifrované slova na T za 40. Zašifrované slova dávate za 40 eur. Vo výhľade mu bránia mreže. Trestanec. Trestanec, áno, správna odpoveď. 350 máte. Jaroslav, aj pre vás. Čiže skúsim tie zašifrované slova za 40. Vyskúšate tú istú, ako pred malou chvíľou dal Andrej. Zašifrované slova na T za 40 eur. Pod nechtom
mi bude hniť. Trieska. Áno, alebo triesočka z pesničky. Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta zadrelo a tak ďalej. Tam je aj triesočkami pod nechtom bude hniť. 270, 350. Norimberské procesy za 20. Za 20 ich dáte. Posledná téma v druhom kole. Z koľkých krajín pochádzali žalobcovia norimberských procesov? Zo 4. Bola to víťazná štvorka, presne tak. Víťazné mocnosti USA, Veľká Británia, Francúzsko a Zväz sovietských socialistických republik. 370, 270. Jaroslav teraz môže dobehnúť svojho súpera a uvidíme, či dá stovku. Nie, za 20. Nedá stovku na norimberské procesy, za 20 iba. Ktorý z odsúdených na trest smrti bol od roku 1945 nezvestný a v roku 1954 bol vyhlásený za mŕtvého? Kto to bol? Göring. Andrej? Ja vyskúšam. Martin Bormann. Správna odpoveď, áno. Martin Bormann je správna odpoveď. Šedá eminencia postupne sa vyšvihol na najvplyvnejšie miesta Tretej ríše. Tak, norimberské procesy ukončili, druhé súťažné kolo. Hrali ste takto. Andrej lepšie ako Jaroslav, ale obidvaja výborne. Andrej 390 eur, Jaroslav 250 eur, ste nad nulou, ste dosť vysoko nad nulou, tak nech sa vám darí aj naďalej, takto aj v treťom súťažnom kole. Tretie kolo, 10 tém. Po jednej otázke vyberáte si ich navzájom, vkladať môžete od 20 až po 350 eur. Pozrite sa spoločne s nami, aké sú tie témy tretieho súťažného kola. Slová z francúzštiny, latinské výrazy, v slove sú 4A, muži na písmeno M, hovoríte spisovne, hudobné skratky, Zeus, čo je to, starý zákon a na konci je Ela. Andrej, vaša prvá téma. No, slova z francúzštiny. Jaroslav, parlez-vous? 40. France za 40. Ktoré pôvodom francúzske slovo pomenúva stojan na kvety? Žardinieria. Žardiniera je správna odpoveď, áno. Len 40, ale pripočítali sme. Stúpate vyššie. To je dôležité. Jaroslav, vyberajte teraz vy tému. Hudobné skratky. Hudobné skratky. Za 20. Za 20, Andrej. Pre ktorý hudobný nástroj sa používa skratka AC? Akordeón. Ako? Akordeón. Akordeón je správna odpoveď, áno. Tak, obidvaja správna odpoveď. Obidvaja ste si pripísali ale malé sumy k svojim menám. 410, 290. Andrej. Latinské výrazy. Latinské výrazy. Za 80. Za 80. Jaroslav, čo znamená latinský výraz honoris causa? Nejaký vznešený titul, doktor honoris causa je, takže vznešená vec, alebo čo také. Vznešený vám neuznáme. Je to čestný titul. Áno. Čestný titul. Na počesť. Doktor honoris causa, nevedel som, že Je to čestný. čestný titul. Jasný. Čestný. Na počesť alebo čestný. 210, 410, tento raz 80 sme museli odpočítať a vyberáte. Zeus. Zeus. No, Za 20. za 20 dáte Zeusa, Andrej. Vymenujte aspoň 2 z 5 diových súrodencov. Aspoň 2 chceme. Helena. Kronos. Nie, ani jedného ste netrafili. Héra, Hades, Poseidón, alebo Demetera, alebo Hestia. Najznámejšie sú asi Héra, Hades a Poseidón, tí traja. 210, 390. Teraz Jaroslav čaká. Starý zákon. Starý zákon dostane. Za 100. Za stovku vyskúšate. Koľko synov mal Jákob? Typ. 4. Ešte krát 3. 12 ich mal. 12 z nich, 12 kmeňov Izraela. 110, 390. Jaroslav. Hovoríte spisovne? No, vyskúšame. Andreja. 40. Či hovorí spisovne za 40 eur. Ktoré spisovné slovo pomenúva 12-torník? Ktoré je to spisovné slovo? 12.
12-torník. Tračník. Nie, vedeli by ste, Jaroslav? Žalúdková žľaza. 12-tník. 12-tník. Nie 12-torník, ale 12-tník je spisovné slovo. 350, 110. No a už zostali len 4 témy. 2 pre jedného, 2 pre druhého. Tak, ktorú dostane teraz Jaroslav? Na konci je Ela. Na konci je Ela. 350. Teraz to vyskúšate zariskovať za 350 eur. Rýchle stepné zviera. Gazela. Gazela je správna odpoveď. Zariskoval, vyšlo mu to v správnej chvíli. 460, 350. Dostal sa na 110 eur pred Andreja. Tak som zvedavý, či v tejto chvíli Andrej zariskuje alebo nie. Čo je to? Tému dostal, čo je to. Tam môže byť čokoľvek. Za 60 eur. Andrej, čo je to kália? Kália? Kvet. Rastlina. Áno. Pekná rastlina. Používa sa aj do rôznych kytíc, aj svadobných. 410, 460. Správna odpoveď posunula Andreja len pár eur pod Jaroslava. V slove sú 4A. Čo poviete? 350. Za 350. Jaroslav sa pokúsi rozhodnúť už v tejto otázke. Ruský strunový hudobný nástroj s ozvučnicou trojuholníkového tvaru sa volá... Balalajka. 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 Sú tam 4A, je to správna odpoveď. 810 eur u Jaroslava a je rozhodnuté. Uvidíme, Andrej, za akou sumou skončí mužina M 350. za 350. Nepriateľ žien M. Nenapadá ma. Mizogín alebo modrofús. Modrofús, nepriateľ žien. To vy asi nie ste. Ani modrofús, ani mizogín. Tak, ale v každom prípade posledná odpoveď nevyšla, aj keby vyšla, tak nič by vám to nebolo platné. Takto hrali naši hráči. Andrej 60 eur, ale oveľa viac správnych ako nesprávnych odpovedí. Jaroslav 15 správnych, 11 nesprávnych, ale vyšlo mu to. Ten risk pri posledných otázkach, pri posledných témach mu vyšiel. Takže Andrej, u vás hodnotenie zápasu, spokojný s výkonom, nespokojný s výsledkom. Tak asi. V predchádzajúcom dueli to bolo úplne opačne. Spokojný s výsledkom, ale nespokojný s výkonom. Vidíte, aj také bývajú duely. Nie vždy vyhráva ten, kto má viac správnych odpovedí. Ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Držíme palce vo vašom živote. 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov je vašich. No a blahoželanie víťazovi dnešného duelu, pretože s Jaroslavom ideme poprvýkrát vyberať peniaze. Tak čo poviete, Jaroslav, ako ste spokojní s dnešným výkonom? S výsledkom som spokojný. S výkonom to až také nebolo. Mal som dosť šťastia. Ale zase na druhej strane je to lepšie ako váš súper Andrej, ktorý bol spokojný so svojím výkonom, ale nespokojný s výsledkom, lebo vy si nejaké peniaze môžete odniesť. Mimochodom pozerám, že tu máte aj znak olympiády v Londýne. Bol som sa pozrieť. Boli ste sa tam pozrieť, na akých disciplínach? No, nevyšítil som žiadnu medailu našich športovcov, čiže nebol som ani na tých vodáckých, a tam, kde som bol, dajme tomu triatlon alebo streľba, tam bol Varga a ďalší tí, akože akurát nebol som na tých, kde bola medaila, čiže bol som na atletike, na triatlone, na streľbe, na nejaký ďalší ešte hádzaná. Inak, ale to vám závidím, tiež by som chcel ísť sa pozrieť na nejakú olympiádu. To chcel využiť, keď to bolo takto blízko, lebo ďalšia v Rio de Janeiro a to je troška... Zimné olympijské hry v Soči zase, nie sú až tak ďaleko. Nech sa páči, vaša výhra, aby sme prešli k veci. 2-0-1-3. Tá výhra nie je nízka, je dosť vysoká. To znamená, že aj vstupenka do ďalšieho kola je vysoká. Tak som zvedavý, že ako sa rozhodnete. Čo poviete? Ešte si to raz vyskúšate, alebo nie? Radšej si to zoberiem. Zoberiete peniažky, nebudete deliť a idete domov. Budete sa nás dívať z televízie a kývať nám. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že ste tu s nami boli. Tak Jaroslav, ďalší hráč, ktorý zobral peniaze a ide s nimi domov, vyhral viac ako 800 eur. Samozrejme ešte raz blahoželanie k tejto výhre. A koľko vyhrá
jeden z našich súťažiacich v ďalšom dueli. To sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Dúfam, že sa tak stane. Želáme vám pekný večer a niekedy na budúce. Dovidenia.